Ja na našom novom kanále. Tento kanál bude o urbexoch, budeme loziť a tak. Mám tu aj kameramana. Nepoviem, kto to aj nechce odhaliť svoju identitu. Práve teraz, tam máme jeden urbex. A áno, tam je taká cedulka, že zákaz vstupu debilom. Tam bola zozadu kľúčka. A nešlo to otvoriť, je to odomknuté. A ja som tam nejak vopchal ruku a vyrval tú kľúčku. Potom keď som ju zobral, tak som ju dal z druhej strany a nešlo to. Tak som s tým takto točil a ono sa to otvorilo. Takže môžeme ísť. Takže som to nejak proste urobil a proste som to otvoril a neviem ani, jak to zatvoriť. Tu je šachtická klanešnica, úplne špinavá, neviem, čo na to mám povedať. Tam som bol a tam, jak sú schody, a zahľadal som nutriu, takže to bol zážitok dosť veľký. Nutrie sú to jak vidra, je to jak vidra a kúše to strašne silno a bolí to. Dobre, takže teraz si dáme menší timelapse, jak ideme tam. Tu máme našu mesičku. Áno. Proste som to nejako otvoril. No to je všetko. No to je všetko. Nie, je to zamknuté. Všetky sú zamknuté. Ty vole. Takže tu máme náš prvý nález. Auto, aj tam je odomknuté. Dobre, poďme. Tam bolo vidieť, že niekto sa už snažil tam. Bolo vidieť, že... Poďte za mňa. Tu bolo vidieť, že už niekto vyrval zámky, ale aj henten. Niekto už ich vyrval, no... A keď prejdú auta, prejde chvíľka, otvoríme to. Toto je taký menší urbex, ešte to není konec, ešte to pôjdeme otvoriť. Je to menší urbex, bude to random, proste niekedy tam pôjdeme do kasárniach, na komín a tak a v meste. Dobre, takže ideme tam, ideme to otvoriť, takže. Môj kameraman ma bude varovať, keď je auto. Jo. No len ten tam je. Je. Už to spustili. Nie. Je. Máme jeden tento s tými kozami. To není cigán, to je cigánka. No, takže tam to sú aj takí cigáni a tak. No čo na to povedať, musíme dať dobrý timing. Rýchlo. Otvor, natoč to. Ale a čo to bolo? Že tu sa takto otvorí. Dobre, takže ideme tam. Ale musíme si dať pozor na tých cigán. Mne sa zdá, že idú naspäť sem, takže teraz to ešte strihneme. Poď. Rýchlo.
Dobre, poď, otvor. Daj mi to. Není tam zumpa. Nič tam není. Ideme. Auto. Ideme, poď. Odtiaľ nás videli, takže sem. Auto nás videlo. Áno, kúkala sa